Ahojte, toto je náš domček. Ukážem vám všetko, čo je v rezorte. To som ja, Mr. Honey. Tak to nejak vyzerá náš barák. Nebojte, vystrihnem hlúposti. Toto je náš bazén, čo tu máme na hoteli. Tam je gym. Tam vidíte, tuto sú naše okolité domčeky. Áno. Toto je naše bydlisko. Áno. Tak toto vyzerá spredu, nevšímajte si moju maminu. Nevšímajte si to, čo tam počujete, to bude. Tak toto vyzerá. Tuto vidíte našu cestičku. Ideme ďalej. Takže, čo ja viem, tam je parkovisko s motorkami. Nejdem hovoriť, že akú motorku máme. A to je asi koniec prvého videa. Vidíme sa na budúce.